3 lata wypinała single czesko-magarsko. Hanus, Józef Bence, 7-9 z pogadu magarskiego kamera, jest tylko wypowiada. Thank you.
Także opet dla wody na obie strony 3-3. Maďarský time. Za chvíľku koncovaný, pokračujeme v druhom sete. Finále single juniorov Česko, Nemecko 6-4 na podání Česká republika. Thank you.
Kielczynem. Je to odovzdávanie trofejí a medaily pre najlepších singly juniorov, takže na palubovke nech zostanú zástupcovia Českej republiky, Maďarska a pozývam aj Slovákov.